No počkaj, kúpiš ti cigaret. Ty tabak, ale ťa zabijem. Kurva, špina. Kurvená. Špinavá vyjebaná. Špina cigánska špinavá. Kurva, svinia, kurveň. Špinavá. To tam je 5 dní tenkaj. Ty flandra najebaná, docheliacka, kurva. Špinavá, vyjebaná, ale spí furt, kurva. Špinavá, spí furt. Spí, svinia. Preba to, ona nevie, že osmev má peniaze. Ona si myslí, a budem od rúda povyťávať. Oda, var, do piču. Ty špina. Neexistuje, som ti povedal. Ty flandra vyjebaná. Lebo má syna. A prejebe na cigareta, všetko, a nemám čo nažrať. Tá kurva, kurviacka vyjebaná. Špinavá svinia. A cigáňu sa smeje. Tak to je just taká kurva. Špinavá. Just taká kurva. A vedela, že bude mať dovolenku. Ale kdeže? Všetko predrbať. Nestaraj sa, mi povie. Keď 200 chlebíkov spravila, polovicu vyjebali. Mi povie, nestaraj sa. I flandra. Špinavá. 300 chlebíkov robila. Koláč. Nikto to nežral. Pol koláča vyjebala. Svinia vyjebaná. Olej, za 2 dní bol piči. Teraz sa nebude stávať. Podaj ťa, jebe ja tvoju kurvu, špinavú. Ani sol není. Ani sol není. Jebe, kurva. Nič nemá. Ani sol není. Sol není. Sol. Sol hlavne jedlo není sol. Do 8. 10 dní. Ty svinia. No teda, toto je kurva. No čak počkaj, jebe ja tvojho Boha. Ježiš, ona sol nemá doma. Ježiš, ty kurva vyjebaná. Ty špina. No teda, toto som sa ja dožil s touto kurvou. No aby volá, kto sol nemal vidieť. Ježiš Maria. Ty flandra, kurvátka, čierna. Ty špina, nožak ti dobačuje. Ty sa obecíš, ty kurva, sa obecíš. Ty sa obecíš. Ty sa obecíš, ak pes. Kurva, ale keď mi Šarinka dala 100 korún, hneď 50 dobrala. A tabak išla kúpiť. Nie, aby si išla sol kúpiť. Kurva! Žebráč, vyjebaná žebráčka, kurva. Toto sa urobí. A je to jedno, či do toho pôjde, každá má rodinu. Špina čierna najebaná. Kurvená cigánska vyjebaná. Ale tam nepôjde, lebo ho zabijem. No ja keď pohár ryby z neho zožerem každý deň, ale...